ideme natáčiť druhú časť. Peťko, poď natáčať. No, dobre. Veď budeme to mať na... Povíte sa. To je hlavne. No, tento je tiež youtuber a má iba 5 odberov, ja mám 63. Áno. Dobre, už natáčame obidvaja. Len som sa trošku zastavil, prepáč. Počkať, ukážem vám. Ideme natočiť záchod. No, ideme natočiť, jak nás zabije Momo. Rýchlo, utekaj. Ide po nás Momo. Musíme sa skovať. Poďme do Kati Budky. Rýchlo, utekaj po nás. Poďme sa zaň. Odlobila sa z Kati Budky. Ty ideš tak, ty amatér. Natáš. No. Môžeme sa vám ľavo nahárať. Áno, už utekaj. Poď sa mi ho takto. Ty si sa rozdelil. Peter, Fico. Poď sem. Ukážeme toto video nejako. Áno, musíme ísť rýchlo do Kati Budky, rýchlo. Viazme. To nevie. Vidíme to tak, že nemám strach. Bolo to tesné. Áno, bolo to tesné. Tesnúčko. Dobre, pozrieme sa, keď pôjdeme do... Počkaj, Peter. Ona ide z Kati Budky. Počkaj. Ja idem vyliezť hore. Počkaj, ľudia. Ona zváň. Som vyliezol. Kde je Momo? Idú kamery. A kde je Momo? Ja netočím. Tak to vyzerajú kamery. No, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like, odber a pekné červené tlačítko. Takže na budúce sa vám ozviem. Ja ešte natočím tak. Ľudia!